Od vízie k realite. Schrack Seconet. Požiarny systém Integral IP. Integral IP je nový, inovatívny požiarny systém firmy Schrack Seconet. Využitím osvedčenej IP technológie sa otvárajú úplne nové možnosti s jasnými a zreteľnými prednosťami a výhodami pre všetkých užívateľov v prípade požiaru, falošného poplachu a porúch. V prípade požiaru sú okrem požiarníkov dodatočne informované tiež ostatné osoby zodpovedné za ochranu pred požiarom, rýchlou a bezpečnou správou v každom čase a na ktoromkoľvek mieste. V prípade neočakávaného alarmu môže osoba zodpovedná za požiarne systémy včas reagovať a tak zabrániť drahému privolaniu hasičov. Integral IP sa už využíva v celom množstve renomovaných budov, ako aj ďalších zariadeniach. V prípade porúch sú informované tie správne osoby. Prostredníctvom Integral Remote Message sa uskutoční prenos a zobrazenie vzniknutej poruchy priamo u zodpovedných servisných pracovníkov. Servisné zásahy sa tak dajú efektívne pripraviť a optimálne vykonať. Integral IP ponúka optimálnu bezpečnosť a najvyššie pohodlie pri jeho obsluhe. Všetky relevantné udalosti môžu byť poslané buď automatickou informáciou na mobil formou SMS správy, alebo mailového hlásenia. Technické zariadenia na rôznych miestach musia byť často navzájom zosieťované bez priamého káblového spojenia. Zobrazenie, riadenie a kontrola sa takto uskutočnia centrálne z jedného miesta. IP technológia ponúka optimálne riešenie a je možné bez veľkých nákladov pripojiť sa kdekoľvek a kedykoľvek. Existujúcu infraštruktúru je možné efektívne využiť. Požiarny systém pracuje pre vás na pozadí po celých 24 hodín, čo umožňuje neustále a optimálne kontrolovať komponenty celého systému. Pre Schrack Seconet je neustálou výzvou vyvíjať, vyrábať a implementovať najmodernejšie požiarne systémy pre svojich klientov. Od vízie k realite. Schrack Seconet Integral IP.